Okolie Veterného mlyna sa v stredu 1. septembra stalo dejiskom rokového preboru o pohár primátora mesta. Hneď v úvode sa prítomným účastníkom prihovoril Marian Honza v mene miestnych polovníkov a privítal všetkých účastníkov. Tým sa prihovoril i primátor mesta so svojou zástupkyňou a popreli im presnú mušku. Milá strelkyňa, vážení strelci, dovolte aj mi, aby som vás čo najsrdečnejšie pozdravil v tento ozaj pekný deň. Takže vás vítam tiež tu v peknom prostredí Veterného mlyna na Holíckej strelnici, vašej polovníckej. A som presvedčený, že ten dnešný brokový prebor bude pre každého úspešný a že všetci budeme mať pevnú ruku, dobrú mušku. Je tu veľa pekných cien, takže tí najlepší si ozaj zeberú len tie pekné ceny a my ostatní, čo budeme na chvoste, to sa týka aj mňa, budeme ticho závidieť. Takže želám vám všetkým pekný deň a taktiež prevolávam dnešným strelbám dar. Dar! Všetci účastníci museli trafiť plávajúce vrhačky, pre mnohých známe ako lietajúce holuby. Ešte predtým sa však všetci účastníci podrobili za prítomnosti štátnej polície, dýchovej skúške na prítomnosť alkoholu a kontrole zbrojných preukazov. Zasútežil si aj primátor mesta, kedy si skúsil, akú presnú mušku má. Spomedzi všetkých mužských súperov sa však predviedla i jediná žena, a to Monika Sojáková z Gbelov. Pohár primátora mesta si odniesol trip Tibor Hrnčirík. Na druhom mieste skončil Igor Prošvit. A tretí miesto obsadil Radek Petrovič. Všetkým účastníkom blahoželáme a poďakovanie patrí nielen organizátorom, ktorí sa postarali o bezproblémový priebeh súťaže, ale i kuchárom, ktorí sa zase postarali o to, aby nik neodišiel domov hladný.